Európa vstúpila do medzistupňa príprav na vojnu s Ruskom, keďže je čoraz viac zaťahovaná do ozbrojeného konfliktu na Ukrajine, povedal pre Kossuth Rádio maďarský premiér Viktor Orbán. Každý týždeň podľa neho vidí čoraz viac náznakov, že Európska únia a NATO sa pripravujú na vojenskú akciu. Premiér upozornil, že vojna sa nedeje v jednom kroku. Sú 3 fázy: diskusia, príprava a deštrukcia. Teraz dokončujeme diskusiu a sme v štádiu prípravy. Od deštrukcie nás delí len niekoľko centimetrov, povedal. Podľa Orbána došlo za posledný týždeň k najmenej 2 udalostiam, ktoré naznačujú, že Európa sa čoraz viac zapája do ukrajinského konfliktu a schádza k vojne. Najprv podľa neho prebehli rozhovory medzi Francúzskom a Ukrajinou o umožnení odchodu francúzskych vojenských inštruktorov na Ukrajinu, na výcvik ukrajinských vojakov. Ak do toho Francúzi pôjdu, bude to nová úroveň zapojenia krajín Európskej únie a NATO do konfliktu, uviedol premiér. Po druhé spomenul, že sa diskutuje o možnosti použitia západných zbraní na útoky na ciele hlboko na ruskom území. Stále viac ľudí hovorí, že zbrane, ktoré dodáva Západ, by sa nemali používať len na obranu, ale aj na útok, povedal Orbán. Bez NATO by Ukrajina nemohla ostreľovať ruské územie, ale môže a tým robíme ďalší krok v procese zapojenia sa do vojny, zdôraznil premiér. Podľa jeho názoru k eskalácii konfliktu dochádza preto, lebo Ukrajina a Západ v ňom chcú stále vyhrať. Ukrajina si myslí, že dokáže poraziť Rusko a západné krajiny sa cítia bezpečnejšie ako krajiny strednej a východnej Európy v prvej línii, vysvetlil Orbán. To je hlavný dôvod, prečo sa správajú inak ako my. Chcú poraziť Rusko, chcú dosiahnuť vojenský úspech za každú cenu, povedal premiér. Zopakoval, že jeho vláda mieni urobiť všetko preto, aby Maďarsko nebolo vtiahnuté do ozbrojeného konfliktu na Ukrajine. Toto nie je naša vojna a Maďari by kvôli nej nemali trpieť, povedal Orbán. Na zdôvodnenie tohto postoja priniesol silný argument. NATO je silná obranná aliancia vytvorená na ochranu svojich členských štátov, nie na zasahovanie do ďalšej vojny.